Išiel Jano ráno s hodou bielou cestou, kráčal domov, hodina už 7 bola, ľudia išli do kostola. Jano pokojne si kráča, zahryzuje do koláča. Sem tam glgne za hľd vína, čo mu dala jeho strina. Jano stále stretá ľudí, čo si sa mu v bruchu budí. Trikrát prdne a to stačí, že sa na ňo hnačka tlačí. Lenže ľudí plná cesta, hovno v riti nemá miesta. Ani kríčka, ani stromov, trebalo by zajsť si domov. Prdol ešte zo 3 razy, to sú predposledné fázy. Jano v behu vpred sa derie, len že sa neposerie. Hlava mu od strachu puká, hovno mu do gatí kuká. Už je zlé, hej veru áno. Čo som sa nevysral ráno? Teraz utekať ho súri, sračka v riti mu už zúri. V behu odopína remeň, odpadne mu gombík jeden. Už je celkom blízko hajzla, v tom do gatí sračka švajzlá. Jano ako skala stojí, pohyb urobiť sa bojí. Už je celkom bez nádeje, sračka sa po lítkach leje. Blízko hajzla stojí smutne, v tom zareve preukrutne, mocným hlasom do vetra, chýbalo len pol metra.